Oponický hrad a nebude to len taká obyčajná túra. Zažijeme tam spolu veľa zábavy, budeme vidieť super výhody a budeme si hovoriť strašidelné legendy. Tak poďte k vám. Na stene nám značky jasne hovoria, že hrad je smerom tam. V okolí žijú zvieratá, medvedi, nedy, veverice, stromová, piskor lesný, hrzdiak lesný, jeleň lesný, vlk dravý, rys ostrový, jazvec lesný, kuna skalná a plnk blieskový. Videli ste, že sme pohori Tribeď a pohori Tribeď. Hovorí sa, že tam zmizli ľudia. Jedna legenda o bielom mníchovi, ktorý sa vraj za súmraku zjavuje na hrade. No čo, máte odvahu ho ísť hľadať? Páči sa vám tento výlet na hrad? Ak áno, dajte like a odber. Oponický hrad, kde sa práve nachádzame, bol postavený v 13. storočí. Jeho najvýznamnejší majiteľ bol Matúš Čak Trenčiansky. Zničený bol v 18. storočí pri vojne v povstaní Františka Rákociho II. Náš výlet páčil, nezabudnite dať like a odber a napíšte do komentárov, aký náš ďalší výlet by sa vám páčil, na aký hrad. Čaute.